Takže príjemné popoludnie, drahé sestry. Možno ste už počuli, že život môžeme vnímať ako test, ako trest a ako dar. A podľa toho, ako ho vnímame, to sa vraj odráža na našej osobnosti, na tom, ako nás vidia druhí. A ja chcem povedať, že Danka Hanesová je pre mňa darom, že ju poznám úplne. Sme chodili do jedného zboru, sme sa vydávali a cítim k nej veľkú lásku a som nesmierne vďačná, že bola ochotná prijať túto službu, čo si určite viete predstaviť, že nie je jednoduché a že si to vyžaduje veľké obete. A ešte sa vám chcem len zveriť, že som bola nedávno na seniorskom stretnutí, ktoré sa u nás v Bratislave robí raz za mesiac, ale nechodia tam zďaleka všetci, ktorí by tam mohli chodiť, lebo hoci majú takých 73, 75, oni sa necítia ako seniori. Takže ja ešte nemám 7 na začiatku, ale už čoskoro budem. Takisto ja sa cítim, keby nebolo zrkadlo, tak sa cítim na 35. Ale navštevujeme niekedy zbory a veľmi sa mi zapísal do pamäti zbor Klenovec. A tam bola taká sestra, čo sa volala Vlastička Nürnbergerová. Možno ju poznáte, viem, že bola v Brne a ona vtedy o sebe povedala, že toto je jej najobľúbenejší verš v písme. Hospodin, moje dedičstvo a kalich, ty si záruka môjho údelu. Na utešených miestach pripadla mi výmera. Veľmi sa mi páči moje dedičstvo. Zo Žalmu 16, 5. až 9. verš. A táto, neviem koľko mala rokov, mám pocit, že veľa, ale vyzerala krásne a pôsobila dojmom, že je veľmi, veľmi mladá. A ešte posledný verš na záver, tiež taký môj obľúbený, že nebuďme smutné, lebo robiť radosť Hospodinovi je vašim útočiskom, ochranou a silou. Takže ja viem, že to, čo si pre nás pripravila dneska Danka, bude pre vás veľkou radosťou a veľkým povzbudením a inšpiráciou. Som o tom úplne presvedčená a ešte sa len krátko za ňu pomodlím. Drahý Pane Ježišu, my ti ďakujeme za všetku milosť, ktorou nás ty zahrňaš. Ďakujem ti za našu sestričku Danku, ktorá je pre nás všetky takým veľkým darom a cez teba nám prináša veľké požehnanie. A ja ťa prosím, aby si tu dnes bol medzi nami v našom strede, aby si jej dával pokoj a silu a aby si ju aj v ďalšom živote nesmierne požehnával, aby takto nám mohla slúžiť ešte dlho. Ďakujem ti, drahý Pane. Amen. Takže počkaj. Ja by som chcela vysvetliť. Poprosila som sestru Jarku, že by vám rozdala papieriky. V prípade, že máte nejaké otázky alebo sa chcete s niečím pridať, budeme mať taký čas, že niečo som si aj ja pripravila a niečo aj vy. Takže ak si necháte pred sebou papierik a budete chcieť niečo napísať, nech sa páči. Neviem, mne tu veľmi fučí, vám nefučí? Takže niekoľko takýchto oznamov, lebo v seniorskom veku mám tiež niekoľko dôležitých oznamov. Takže som veľmi rada, že tu môžeme byť takto spolu. Ešte sa chcem spýtať Jarky, že my to máme mať asi tak hodinu a prípadne, ak budú mať ešte otázky, sa môžeme aj dlhšie, ale počíta sa s tým, že asi tak zhruba hodinu. Tak veľmi vás prosím, Jarka bude mať aj takú krabičku, že len tak zdvihnite papierik a môžete to tam potom hodiť, že máte otázku. Asi ani nie tak na mňa, ale máme tu toľko zaslúžilých senioriek. Ja sa cítim dosť nehodná tu stať, pretože iba som čerstvo jednomesačná seniorka podľa psychologov. Psychológovia hovoria, že seniorský vek začína v 65. roku života, takže už to nežikají? Tak 70, tak vidíte, ešte nie som ani seniorka a už tu som teraz. V 70-ke začína?
Ranný. Áno. Ja som si to niekde nakreslila, že kedy to má byť, tak vám to tak ukážem, čo... Hej, dobre, takže ja som mala napísané doteraz, že 65, tak keby tu bolo, že 65, 70, lebo my máme už zadarmo, áno, takže 75, 80 a napíšem už sem aj 90, dobre? Takže ja som sa dočítala, že mladší seniorský vek je 65 až 74, potom je stredný a potom je tá dlhovekosť. Dobre? Takže máme tu osoby, ktoré sú určite staršie než ja a určite skúsenejšie. Takže ja mám takú idealistickú predstavu, že keď prídu nejaké otázky, tak máme tu sestru Kenovú, sestru Pribulovú a sestry, ktoré mnohé nepoznám, ak sú staršie, tu na drahú sestričku z výboru. Takže prosím vás, keby ste vy mali nejaké odpovede, sestrička, prepáčte, ja vás všetkých neviem podľa mena rozlíšiť teraz, ale naozaj Helenku som myslela, aj vás, sestrička, takže najhoršie je začať ukazovať prstom a hovoriť mená, lebo to je vtedy určitá záruka, že niekoho urazím. Tak ja sa teda cítim sa podľa starých noriem ako prvá seniorka, dobre? A chcem vám to len preto hovorím, že naozaj môžeme to mať také spoločenstvo. Ja som veľmi túžila niekde byť v kruhu s vami a nie takto stáť hore. Veľmi nedobre sa to takto mne cíti tu vôbec. Ja by som radšej bola pri vás a vás počúvala naozaj. A to nemám nejakú falošnú pokoru, ale cítim sa v takej bázni. Druhú bázeň, čo mám veľkú, je, že hovorím rýchlo. Takže prosím, ak máte pero alebo papier a začnem hovoriť rýchlo, tak takto na mňa zdvihnite ako prst. A ja sa zastavím, budem sa snažiť sledovať. Naozaj. Nechcem, aby som to pokazila svojou... Viete, ja učím teraz študentov a vždy sa snažím do nich naládovať za 80 minút čo najviac. No a my tu máme 60 minút, všetko spolu, máme tu české, aj slovenské, mala by som hovoriť pomaly, publikum, takže asi toto potrebujem veľmi vašu pomoc, dobre? Takže ja som začala tým, čo pokladám za úplne najdôležitejšie a to je úprimnosť. Ja som k vám úprimná, ako sa ja cítim. A teraz by som sa chcela z vás tak úprimne spýtať, že keď si predstavíte seba, to som čítala v jednej kresťanskej poradenskej knihe, predstav si, že máš o 10 rokov viac ako teraz. Skúste si to v sebe v duchu povedať. No, chcem sa pozrieť, ako vyzeráte. Niektoré úplne, že... Dobre, poďme sa skúsiť, nemusíte hovoriť, ale skúste sa zatváriť, ako sa cítite. O 10 rokov viac. Predstavte si, to bude veľmi rýchlo. 10 rokov tak rýchlo uletí, ak sa dožijeme. Niekto sa aj usmieva, keď poviem, že 10 rokov viac? Sem tam vidím trošku také, už to asi vás už prehováram, že? Ale skúste si ísť týmto hotelom hore, dneska som si to išla. Videli ste, čo tam je napísané? Na každom poschodí, keď idete pešo, že ešte už len toľko schodov, ty to dáš, už len toľko schodov a tak vidíte hore a je tam nádherný výhľad. Výhľad na celý Olomouc. A mne to úplne prišlo, Pane, ja chcem mať tvoj pohľad, tvoj výhľad, keď prídem k tebe a starobu nepokladám za ísť dole, ale ísť hore k Pánovi. Je tu niekto taký, kto to chce so mnou? Aby sme to spolu zažili? Vy ste úžasné. Dobre. A keby ste tak mali povedať, a zase taká druhá úprimná otázka, že čo myslíte ľudia okolo vás? Akú farbu by priradili slovu staroba? Akú farbu? Šedú. Presne tak to bude zajtra moja prezentácia. Presne začneme šedou, hej? Lebo zajtra máme ešte o tej zime. Takže áno, šedá. Alebo niekto už teraz má taký jasný pohľad na, možno, že niekto vo vašej rodine. Poznáte niekoho, kto u vás doma zomieral, alebo je starý a sa teší k Pánovi? Ale viete, aké je to požehnanie? Teší? To je úžasné. Toto je požehnanie, ktoré nenájdeme vo svete. To je niečo tak úžasné, až mi zimomriavky behajú, že aký je Pán úžasný.
Ako nám, čo sme tu, dáva nádej, teda čo sme tu, čo sme v Pánovi a chceme žiť s ním a môže dať všetkým ďalším seniorom okolo nás. Misijné pole neskončilo a misijná úloha. Možno nemôžem ísť do Afriky už, ale môžem byť v svojom dome alebo sa môžem modliť na svojej posteli. A ja by som chcela povedať, čo sa mi prihodilo nedávno. Budem sa snažiť trošku vám hovoriť aj nejaké drobné príklady a môžete kľudne do toho aj vy povedať. Dobre? Minulé sme mali takú poradu v práci a prišla reč na seniorov, takých, čo už majú Alzheimera. Dosť pomaly hovorím? A jedna kolegyňa mladá, 30-ročná, úplne som sa striasla a povedala, nehovorte mi o tom, nechcem o tom ani počuť. Nechcem o smrti, o starnutí ani počuť. A toto asi vieme všetci, že v súčasnej dobe sa hovorí všade o sexe, čo sa pred 50 rokmi nehovorilo, čo je skutočne súkromná, intimná vec, ale nehovorí sa o tom, čo je normálna vec. A to je bežne, keď ľudia mali doma niekoho zomierajúceho, že boli pri ňom a vedeli, čo je to smrť. A memento mori, pamätaj na smrť, dnes pripadá ľuďom, ako že hodíte bombu do jeho radostného života. A pritom to jediné ľudí zachráni od pekla. Že myslíme na to, že nás čaká, že prídeme niekam do večnosti. Takže by som chcela, aby sme dnes mali taký pokus, kde sa pokúsime nájsť odpovede, možno vy ich máte, ale pre ľudí okolo nás, pre mladšie ženy a ešte mladšie, pre vnúčatka, pravnúčatka, čo máme robiť, alebo čo by mali robiť. A hlavne teraz myslím možno, že na tie ženy v tom strednom veku, ako sme počuli podzim. A chceme hľadať odpoveď na otázku, že čo máme urobiť, aby sme prekonali to, čo je najťažšie na starobe. Mohla by som používať slovo seniorský vek, ale používam slovo staroba, ako je aj v písme, dobre? Takže viem, že sa to dnes pokladá za také, akože povedať, že si starý, tak skoro ako nadávka, lebo seniori sa nemusia cítiť starí. Dokonca Mark Twain, on nebol veriaci, ale povedal, že na starobe je to zlé, že sa cítiš vnútri mladý, v starom tele. Takže to je na tomto zlé. Dobre. Chcela by som teda začať túto našu takú úvahu. Rozmýšľam z ktorej strany, aby som vás príliš nezaťažila tým, čo aj bude zajtra ešte. Že by sme si teda povedali niekoľko základných informácií spolu s vami a potom by sme pohľadali také nápady, riešenia od vás, vaše skúsenosti, čo sa dá robiť, aby pre nás staroba bola výstup hore k Pánovi. Ako povedala sestra Dora Rapardová, neviem, či poznáte tú knihu Šťastná staroba, sa to volá? Radostná staroba. A ona tam hovorí, staroba môže byť duchovne najhlbším obdobím. Takže budeme sa pýtať, je to prirodzene najhlbšie duchovné obdobie, alebo treba preto niečo urobiť. Dobre? Takže ja som v škole učím, takže možno, že budem dosť taká nepríjemná, že vám budem dávať aj nejaké otázky. Dobre, takže ešte raz sa ospravedlňujem, ak mám staré údaje, ale hľadala som to cez umelú inteligenciu, tak musím jej na budúce povedať, že nech sa zlepší. Takže tu máme rok, akoby časovú os nášho života a mrzí ma, tu by mala byť niekde 100. Dobre? 100. A budeme sa najskôr rozprávať o tom, že keď človek starne, tak čo mu vlastne starne? Dobre? Takže predstavíme si samu seba ako ženu a čo nám môže starnúť. Tak povieme teraz trošku z takej, možno, že teórie, že máme ducha, duch, potom čo?
Áno, niektorí to spájajú, to záleží od toho, ktorý výraz v hebrejčine je použitý, ale dá sa povedať, že sa všeobecne uznáva, že máme ducha, dušu a telo. Samozrejme, štiepať to nie je normálne. Ja sa teraz nejdem tu nasledovať, že teraz čo robím dušou, duchom. Nejdeme to takto štiepať. Ale na druhej strane niektoré oblasti nášho života máme určité také akoby vedecké nejaké pozorovania z vedy a niektoré máme pozorovania z písma a niektoré máme vlastné pozorovania. Čo je toto starnutie? Dobre, takže ja by som vám chcela ukázať na začiatok spolu s vami najskôr niekoľko biblických veršov, ktoré vlastne o týchto troch oblastiach alebo niektorých oblastiach hovoria. A neviem, či ste tu schopné niektoré aj nahlas prečítať. Máte tú Bibliu niektorá z vás, lebo nechcem len ja hovoriť, ale možno, že je lepšie, keď mám mikrofón ja. Či budete vy? Ale bolo by dobre, keby ste si tie texty aj niekde buď poznačili, alebo ja napíšem text, ale viete, keď sa nepočúva s porozumením alebo tak aktívne, tak z toho nič nebudeme mať. Dobre? Takže skúste si v tom, čo máte vyhľadať, dajme si najskôr o tom, čo určite starne. Čo poviete, čo určite, ale naozaj určite starne? Telo. Dobre. Takže môžeme si dať taký text, že 2. Korinským 4:16. 2. Korinským 4:16. Tak, možno, že to už máte. A v tomto texte je napísané o tom, že skutočne je to tak, že my starneme. Tak je tam napísané, preto neochabujeme, ale ak sa aj náš vonkajší človek kazí alebo ruší, to slovo znamená, tak vnútorný sa obnovuje zo dňa na deň. Čiže čo sa ruší? Vonkajší človek, naše telo. Neviem, či, keď hovorím o našom tele, či sledujete niekto aj sociálne siete. A ja som na jednej sociálnej sieti kvôli mojej práci, lebo ešte chodím do práce. A tam sa často teraz vyskytujú nielen tie veci, čo sestrička hovorila dnes o tom blaho, well-being, ale vôbec o predĺžení aktívneho seniorského veku. A volá sa to, že dlhovekosť. A je to celá taká nová veda, že longevity. A táto veda skúma, že ako dosiahnuť, aby tí ľudia, ktorí majú 60, 70, 80 rokov, žili kvalitný seniorský život a nezaťažili štátne pokladnice. To je taký jeden z takých hlavných motivov. Lebo povedali, že keď o 5 rokov sa predĺží kvalita života seniorov, tak sa ušetria miliardy, či ja viem, eur alebo dolárov. Bez ohľadu na to, aj tým ostatným motivom môžeme veriť, že sú dobré, že chceme žiť dobrý život a nechceme žiť 20 rokov na posteli. Že je to o nás, že s tým niečo môžeme robiť. A čo by ste povedali k tomuto telu? Mám tu vypísané niekde, nájdem si to, že aké piliere, to sa dokonca volá celá taká spoločnosť, čo sa tomuto venuje, tej longevity, a je to vlastne, majú dokonca svoje také akoby prehlásenie. A čo myslíte, aké sú ich hlavné piliere, že čím sa predĺží dlhovekosť človeka? Čo by ste povedali, nejaký pilier? Čím by ste si vy vedeli predstaviť z tých informácií, ktoré máte okolo seba, či už pozeráte správy, alebo čítate knižky, alebo časopisy, čím si môžeme predĺžiť tú kvalitnú starobu, pokiaľ sa to týka nás? Lebo ešte poviem jednu vetu, jeden vraj dôkaz, že 7% z toho, či budeme mať kvalitnú starobu, je ovplyvnená dedičnosťou. A ostatné percentá, dosť, to je svetské, toto je sekulárne, čo hovoríme, toto nie je biblické, ale vedci sa nazdávajú, že my ako ľudia môžeme svojou aktivitou predĺžiť to naše telo. Takže čo radíte, že by mali sme robiť, keď už hovoríme o tele? Pohyb, prosím? Áno, hýbať sa, dobre. Správna výživa, to ste uhádli dve, čiže pravidelný pohyb, kvalitná strava.
Vzťahy, dobre, sociálne vzťahy. A záľuby, koničky, dobre, čiže áno. Ešte niečo? Spokojnosť? Spánok, áno. Áno. Tréning mozgu, dobre. A čo nám tak najviac... Ako? Finančné. Inak k tomu... Dobre, a ešte tam je taká jedna dôležitá vec. To som si až veľmi neskoro v svojom živote uvedomila, žiaľ, že veľa nás oslabuje stres. A že manažment stresu, to hovoria vedci, je veľmi dôležitý, ale viete, ja som napríklad pred dneškom celú noc stresovali moje ladviny. Ja neviem prečo, už som stará, hej. Chcela som, modlila som sa, aj napriek tomu som proste cítila ten adrenalín, že dnes tu budem pred vami stáť. A jednoducho to je vec, čo Boh musí dať k tomu milosť. To ja naozaj neviem ovplyvniť, aby niečo, čo je silnejšie ako ja, psychicky silnejšie, som dokázala, aby ma neskolilo. Aby ma neskolilo niektorú z vás, možno, že mám doma muža alkoholika, dieťa, ktoré je závislé, toho, čo nechce chodiť do zhromaždenia. To sú tak ťažké veci, že povedať, že ja mám zvládnuť všetok stres, to už je naozaj byť polobohom, podľa mňa. Tak ale radia to títo vedci, že manažment stresu. A inak ešte k tomu pohybu som zistila, nedávno mi jedna pani povedala, že ty úplne zle cvičíš, lebo ja tak občasne, že úplne zle cvičíš, že prečo? No musíš mať silový tréning a kardio. A ja som si také cvičky, také tie bežné, čo predtým. No takže ešte aj o tomto sú toľko teórií, o zdravej výžive, teórií, protizápalové potraviny a tak ďalej a tak ďalej. Nejdem vás tým zaťažovať. Myslím si, že musíme byť múdri v tom. Môj manžel mi každé ráno robí zázvorový, taký hustý zázvorový čaj s jablčným octom. Je to tak protivné, kyslé. Jednoducho povedal, že musím, a jeho zápalom mal takú, ako sa to povie, kĺbovú, reumatizmus, tak mu to dosť pomáha. Tak len hovorím, najhoršie je, že tu sú tie zradné miesta, že začnem sa tomu tak venovať a o toľko viac, a tak sa na to začnem spoliehať, napríklad idem niekde na 3 dni, nemám so sebou zázvorový čaj, čo bude? Rozumiete? Čiže to je také riziko spoliehať na niečo okrem Pána a na druhej strane je obrovské riziko to zanedbávať. Budem aj tomu ešte zajtra hovoriť. Takže to je k tomu telu. Takže telo naozaj chabne a už či to bude o 5 rokov neskôr, že budem slabšia, ale v Božom pláne je dĺžka nášho života. Hej? Takže to bola takáto vec. A ešte by som teda chcela povedať, že zároveň v tom verši sme čítali niečo úžasné. Tam bolo napísané, náš vnútorný človek sa ruší, ale čo sa deje s našim duchom? Náš duch sa obnovuje každý deň. Hej? Čiže môžeme tento istý text, telo klesá, ale duch sa obnovuje. Ešte prečítame 2 ďalšie texty. Korinťanom 4:16. Môžem prečítať ešte z Izaiáša. Ten text určite všetci poznáte. 40. kapitola zase. Ak sa vám dá, prosím, otvorte si Izaiáš, 40. kapitola, 30. až 31. verš. A inak budem rada, keď hoci ktorá z vás povie, čo ju drží. Ale tieto texty sú vyslovene o našej sile fyzickej. Dobre? A teda aj duševnej. Teda duchovnej som chcela povedať. Aj fyzickej, aj duchovnej. Dobre? Takže ak ste si to vyhľadali, Izaiáš 40, 30 až 31. Dôležitý text. A potom môžeme sa prihlásiť, kto s tým mal niekedy nejakú skúsenosť. Mladíci sa unavia, čítam zo slovenčiny, a ustanú. A naozaj, ja vidím v práci, to je dobré, nič si z toho nerobíme, sestrička, to patrí našmu obdobiu všeličo. Ja len chcem povedať, že keby ste vedeli, koľko vecí sa mi odohralo tento týždeň a mesiac pred týmto stretnutím, aby som sa pokorila a povedala, Pane, na tebe závisím. Dobre, potrebujete nejaký čas, alebo môžeme pokračovať? Môžeme, dobre. Takže mladíci sa unavia a ustanú. A moji kolegovia často povedia, ja už nevládzem, ja už dnes nesmiem nič robiť. A my prídeme domov a ešte ideme niečo robiť. Hej? Teraz tam je napísané, mládenci sa podkýňajú na každom kroku.
To je sila. Tí však, čo očakávajú na Hospodina, dostávajú novú silu. Ako orly stúpajú na krídlach, budú utekať a neustanú, pôjdu a nevyčerpajú sa. Tak neviem, je tu niekto, koho to v živote niekedy tento text potešil, že náš duch, keď je s Pánom, tak pozdvihuje ešte aj naše telo. Že my môžeme prežiť, keď sme veľmi unavené a slabé. Zažili ste niekedy takú premenu? Môžu ja? Môžeš. Povedz, ona už nevie vydržať. Ne, my stavíme modlitevnu a teď pracují na ní bratr kazatel 63, můj manžel 63, bratři všichni kolem 60 a když zvou mládež, my strejno nemůžeme, my jsme utahaný po týdnu a tyhle ty bratři, kteří mají bolavý nohy, klouby, staví modlitevnu a v neděli slouží a tak. Je to presne tak, áno. Je to úžasné a ja môžem povedať, že tu dnes stojím naozaj z tejto síly. Lebo som ráno proste mala pocit, že... A dôležité je vedieť tú fyzickú silu nejako odhadnúť. Ja som sa hrala na mladú a hrala som s mojimi vnukmi futbal pred 2 rokmi, ale oni tak nevinne, oni sú takí malí, ale to viete. Tak hneď jeden meniskus operovaný, druhý meniskus operovaný a teraz už ma chránia. Už len chodím s nimi na prechádzky. Takže je to dobré, keď si to uvedomujeme a aj tie deti si pri mne uvedomujú, že mama, ty starneš však a to je prirodzené. A ešte by som chcela predsa jeden text k tomu. Je to úžasné. Žalm 103, 5. verš. Žalm 103, 5. verš. A ja vám tak zo srdca prajem, aby tieto verše nás prevádzali reálne, nie nejako, ak to mám správne vypísané, on vie, ako sme utvorení. Nie, to je iné však. Mladosť sa ti obnovuje ako orlovi. Tak tam je, to je neuveriteľné, že my môžeme byť nielen ostať a nestarnúť, ale sa nám môže obnovovať mladosť sestry. A poznáte také staré ženy, ktoré možno ani nevádzu naozaj chodiť, že majú niečo s klbami, ale keď ich stretnete, tak majú tak mladú, sviežu osobnosť, že vás povzbudia. My máme v Banskej Štiavnici jednu sestru, tam má vyše 90 rokov. A ona hovorí, že ona keď vidí, že sa v zbore nikomu nechce nejako chváliť Pána, spievať, tak ona to je tá, ktorá ich posúva. Oni sú všetci oveľa mladší, hej? Ale proste ona je tá ako keby najmladšia. Takže ja vás tak povzbudzujem, sestry, keď sme s Pánom, to je tak úžasné, my ideme hore, lebo duchovne rastieme. Budeme o tom ešte aj zajtra hovoriť. Dobre, takže toto by bolo o našom duchu a o našom tele. Veľmi dôležité je, čo si myslíme o našej duši. Hej, tak ja vám napíšem, môj manžel je teológ, tak trošku som od neho vyhrabávala informácie, hej, že pod dušu, to je vlastne to, čo robí psychológia, psyché, ale pod tým sa vlastne môže skrývať náš rozum, čiže kognícia, rozumové schopnosti, emócie a vôľa. Vôle, áno? Vôľa. Inak rozumieme, áno, tým slovenským slovám dúfam. No a ja som si pomohla tuto so všetkými výskumami a ja som hľadala, že čo naozaj seniori, v čom seniori upadajú v týchto 3 oblastiach oproti, myslím od 65, oproti tým iným generáciám a v čom seniori majú výhody. Vedeli by ste mi povedať, čo si myslíte o rozume seniorov? Teraz nehovoríme o demencii, lebo demencia je naozaj chorobný stav, kde vlastne ubúdajú tie mozgové bunky, ktoré dokážu napríklad spracovávať emócie. A preto tí seniori často, napríklad Alzheimerovi, sa stane, že nedokážu kontrolovať emócie a vybuchávajú. A že sú proste iní, ako boli dovtedy. Sa to niekedy stáva. Tak čo myslíte, taký rozum, čo nie je postihnutý demenciou, bežný mozog, čo si myslíte oproti predchádzajúcej generácii, v čom máme nevýhodu? Áno,
učíme sa ťažšie. A ja to takto napíšem, dobre, že dám sem také, neviem, či to budete vidieť, že mínus, oveľa pomalšie sa nám zapamätávajú nové veci. Ja učím angličtinu a čítala som, že keď sa učíte cudzí jazyk, tak o 5 rokov predĺžite príchod Alzheimera. To nehovorím preto, že ja čakám od angličtiny, že nebudem mať Alzheimera. Ale proste to tak študentom na povzbudenie hovorím, ale začala som sa učiť hebrejsky. A to je riadna dávka, ale ja som taká šťastná, že po asi 10 mesiacov sa viem tie slovička už aj zapamätať. Hej. Iní si to mladí zapamätajú hneď po prvých 5 dňoch a ja po 10 mesiacoch, ale nevadí. Dobre, takže rýchlosť. Máme menšiu rýchlosť a sme menej flexibilné. Hej, že napríklad flexibilita. No, ja napríklad neviem pochopiť internet banking mojej banky. Hej, absolútne. Mám s tým toľko problémov, že keď ma naozaj niečo toxikuje a vytáča, je to, že prečo to nie je používateľsky príjemné aj pre seniorov. A proste, nebudem to hovoriť, ale minulý týždeň som 2 dní to prežila, som povedala, sestram tu asi význam, že ja už teda som už 90-ke, nie 65-ke, lebo ja som sa už cítila totálne neschopná. Aj banku môžem zmeniť, ale no, tak zase vieš, koľko to chce všelijakých zmien. No. Takisto, že náš mozog je menej schopný robiť také niektoré analýzy, ktoré sú, ale to nejdem ani písať, ktoré sú závislé na súčasných dátach, hej, tak to nemusím písať. Ale na druhej strane máme nejaké plus. V čom má náš mozog nejaké plus? Čo myslíte? Na čo sa môžete spoľahnúť a čo máte navyše? A viac ako predchádza. Staviame na skúsenostiach a čiže by sme mohli povedať, skúsenosti môžeme dať aj do tých emócií, že vieme si nájsť pozitívne skúsenosti, to tam dáme, ale skúsenosti sú vynikajúce pre tvorbu vedomostí. Hej? Čiže máme, samozrejme aj niečo počujeme, vidíme, doplňame skúsenostiami a máme viac vedomostí. Inými slovami, môžeme povedať, že staršie ženy sú múdrejšie. V Biblii je to niekoľkokrát napísané, u starcov je múdrosť. A nemal by tým nikto pohrdať. Hej? To nie je také, že ja tu mám nejakú starú babku, starého detka a nevšímam si. Títo ľudia v Božích očiach majú múdrosť. Hej? Takže múdrosť. A teda viac múdrosti a viac skúseností. Takže ja tu napíšem aj tú múdrosť, dobre? To je veľmi dôležité. Dobre. Teraz, čo sa týka emócií, čo myslíte, ako je to s našim emocionálnym rozvojom? Máme emócie viac vyvinuté, menej vyvinuté ako predchádzajúce generácie? Takže, ja som sa tak dočítala, že áno, mladí ľudia sú nestabilní. Viete, čo je nestabilný? Proste hore, dole, negatívne, pozitívne a tak ďalej. A v tom strednom a tom podzime, tom veku, sú takí najstabilnejší, ale aj v tomto našom veku máme akoby takú najväčšiu šancu dokázať reagovať vyrovnane. Hej? Že vieme to zvážiť. Nehovorím, že to každý tak robí, ale ten potenciál tam je. Že je to nejaká emocionálna stabilita. A to je veľmi dôležité. Ešte raz, je možné, že niekto vo vašom okolí, okolo sa staráte, vybuchuje. A je úplne nestabilný. Ale to je otázka, ako sa na tú starobu pripravil a či tie emócie dával proste Bohu predtým. Ale máme možnosť byť emocionálne stabilnejší. Môžeme svojej dcére, svojmu synovi povedať, neboj sa, upokoj sa, Pán Boh to urobí. My môžeme byť tie staré mamy. Moja stará mama, ja keď som sa bála, ona mi vždy povedala, ty sa neboj. Ty len nehovor slovo bojím sa a neviem. Ona mi toto vždy povedala. Ona ma vždy vyvádzala zo všetkých mojich strachov. A to bola ona, ktorá dokázala tie moje emócie usmerňovať. A sú to pozitívne emócie a je tam dôraz na pokoj. Hej? Čiže nejdem za každú cenu sa emocionálne dohádať s niekým, že či ty máš pravdu emocionálnu, alebo ja idem k pokoju. Viem zvážiť, že nezapredať nejaké veci kvôli tomu, aby som nejako presadila samú seba, ale ide mi o pokoj Boží. Dobre?
Čiže máme úžasné dary od Pána aj v oblasti našho srdca. No a ešte k tej vôli. Čo myslíte? Máme silnejšiu, slabšiu vôľu? Áno, keď telo nevládze, ani vôľa nestačí. A teraz tu je zase otázka, že či sa pozerám napríklad na to, že na týchto na začiatku do 75-ky, alebo na tie neskoršie vekové skupiny, ak nám vyjde čas, tak by som chcela ukázať, že práve títo, čo sú už okolo 90-ky, je to vek, kedy sa ľudia vracajú späť, ako keby do prvých období svojho života. A vtedy tá slabosť, ktorú prežívajú, pripomína slabosť dieťaťa, keď nevie sa presadiť. Alebo hanba, ktorú dieťa prežíva, keď sa nevie do nočnička vycikať, tak keď starého človeka zaplienkujete, prežíva takú istú hanbu. Hej? Čiže tie veci, ktoré tento vek po 90-ke prežíva, sa veľmi podobajú na to, aké veci prežívajú malé detičky, ale tie si to možno ani neuvedomujú. Hej? Dobre, takže povedala by som, že negatívne je, že možno nevieme si už dávať také odvážne nové ciele, ale asi sa to už ani od nás nečaká. Môže sa stať, moja svatka, keď mala okolo 65-ky, tak Pán Boh pozerala sa do počítača raz a videla tam Himalaje a zrazu jej Pán povedal, pôjdeš do Himalají na misiu. 65 rokov mala, ona práve skončila ako lekárka v Anglicku a pekne, krásne pobrala sa s manželom, išli do jednej azijskej krajiny, ktorá je, nesmeli sme povedať, ako sa volá, a boli tam 3 alebo 4 roky a to bola taká odvaha a to bol nový cieľ, ale to chcem povedať, že poslanie nám Pán môže dať nové. Treba sa mu vedieť prispôsobiť a nebať sa toho, ale inakšie my si nemusíme vymýšľať nejaké, neviem, aké veľké nové veci, nové ciele. Čiže sú to pre nás väčšie výzvy, ako pre mňa napríklad teraz s tou bankou, keď mi povedali, že už to nesmieš robiť cez počítač, už iba cez ten mobil, do ktorého skoro ani nevidím, hej, tak pre mňa je to veľká výzva, ale na druhej strane dokážeme si, to je mínus, ale na druhej strane plus je, že vieme si vybrať to, čo je podstatné. Hej? Takže keď mám na zajtra sa rozhodnúť, či budem celý deň upratovať, či budem vypekať najlepší koláč, ktorý som vedela pred 20 rokmi robiť, alebo niekomu zavolám, alebo budem sa aj modliť, tak si viem rozvážiť, že tak nemusím byť vždy tá najlepšia kuchárka, pekárka, práve ja môžem byť, môže ma Pán poslať k tomu, ale môže mi povedať, že aby som si zvážila, že si zvážim energiu a vyberiem si to, čo je pre tú situáciu podstatné. Ešte raz, môže byť podstatný ten dobrý koláč, hej, ale nemusí vždy byť. Hej. Čiže musí to byť vlastne podstatné, selekcia alebo výber toho podstatného. Takže toto by mal byť taký akýsi prehľad a tento prehľad v podstate, ja by som vám to chcela takto ukázať, my sa to v škole takto učíme, že to sú fakty. A o faktoch rozmýšľame tzv. Bielým klobúkom myslenia. To sú počítačové fakty. Hej? Toto sú fakty, čo sme tu čítali výskum, a toto sú fakty z písma. A druhá ale vec je, ako sa ohádne tých faktov cítime. Hej? To sme dnes počuli, že či sú tie emócie na prvom mieste. Či je dôležitejšie pre mňa to, čo je v Biblii napísané, tie fakty, že Boh žije, že sa o mňa postará, že bude vždy so mnou, každú minútu ma bude niesť, to budeme ešte zajtra hovoriť, alebo začnem podliehať nejakým emóciám. A ja by som sa chcela spýtať, či niektorá z vás dnes tu má aj nejakého rodinného príslušníka. Má tu niekto dcéru? Hej, tak to pokladám za úžasný jav, že máte tu aj dcéry, aby ste im ďalej odovzdávali to, čo vy máte a že máte takú dôveru a že viete, že všetko to, čo sa s vami deje, môžete s niekým zdieľať. No a teraz by som chcela práve zdieľať, to sú ďalšie 2 alebo 6 takých klobúkov je, negatívne a pozitívne veci, ktoré sa týkajú seniorských období. Takže tie negatívne veci sú akoby taká druhá strana tých pozitívnych vecí. A to, čo rozlišuje, či rozmýšľam pozitívne alebo negatívne, závisí od toho, aký má Pán ku mne, ako ja mám k nemu vzťah.
Hej. Zajtra budeme o tom viac hovoriť, či sme milované Pánom. Ale chcem vám len z ďalšej teórie uviesť, ako to môže vyzerať. Snažím sa strážiť si čas, lebo je to veľmi zaujímavé. Takže poďme si pozrieť tieto štádia. Si ich napísala. Dobre. Takže len vymenujem tie predchádzajúce, my sme to trošku počuli, a teraz počúvajte, že čo môžu mať predchádzajúce obdobia za čierne alebo negatívne, také ako keby myšlienky a pozitívne, dobre? Takže týmto predchádzajúcim obdobiam. Keď sa dieťatko narodí, kojenec, tak môže prežívať dôveru, máme, alebo nedôveru. A od toho sa odvíja, či vie žiť nádejne. Hej. To vám teraz nebudem písať, ale je... Dobre. Takže ešte raz, ak by som teda to mala, môžem teda, ak mám možnosť to tam napísať, nechcem vás naozaj zdržiavať, tak dovtedy tieto obdobia sa týkajú toho, či tam je dôvera. Vzniká nádej. Potom batolia, dieťa, ktoré, viete, čo je batole, ako je po česky batole. Tak batola si rozvíja samostatnosť alebo hanba môže byť. Či s tým nočníkom, s tou hygienou, s tými samoobslužnými aktivitami, či je samostatné, alebo ho budeme zahambovať. A od toho sa odvíja to stále ešte do 10. roku života. Vôľa. Rozvoj vôle. Potom dieťa predškolák začína byť iniciatívne, a je to buď, že je iniciatívne a my ho povzbudíme, dobre, že si babičke umyl riady, aj keď ich umie špinavé, nechá možno, dobre, alebo ho budem obviňovať, zle si to spravil. A od toho sa odvíja, či bude mať takú cnosť slušnosti. To teraz hovorím jednu teóriu psychologickú, ale myslím si, že nám to aj kresťanom môže veľa povedať. Aby sme sa dostali tu, toto rýchlo zhrniem. Školák. Takže teraz máme školákov, to je zhruba do toho 12., 15., ešte to tu dopíšem, roku života. Zase činorodosť alebo pasivita. Hej, v škole, keď ho niekto zase odstrčí, tak si vyvinie nejakú cnosť, nejakú aktivitu, že vie byť aktívne. A to je zhruba dieťa do takého 12. roku života. Potom už nepôjdeme tak detailne, nebojte sa. Potom ideme to obdobie mladiství, to, čo sme dnes včera počuli. A to je obdobie takého seba uvedomovania, že naozaj kto som, čo som, moja rola v živote. A vlastne to je schopnosť prijať sa. Samého seba. Viete, že dnes je veľmi veľa problémov s identitou detí, že si zamieňajú role v živote a podobne. Tak, teraz ideme na mladých dospelých, takže ideme zhruba tu. Mladí dospelí, zhruba 30-35 rok života. Tam je to vlastne možnosť rozvíjať intimitu, že som schopný začať vzťah, založím si manželstvo pri najmenšom, alebo sa izolujem. Je dnes veľa mladých ľudí, napríklad v Japonsku, je dokonca taká nová diagnóza a volá sa to hikikomori, že milióny mladých Japoncov ani nevychádzajú z domu. To začalo covidom, ale oni sa boja ísť do spoločnosti a vyjdú do obchodu len buď keď je tma, alebo si objednávajú tovar. Hej, že dá sa proste úplne zanedbať ten vzťah k druhým a hlavne teda lásku, rozvíjať lásku. No a potom máme stredný vek a v tejto kategórii stredný vek je až do staršieho veku a v tomto strednom veku je možnosť ešte stále, či sa chcem rozvíjať, alebo už, viete, ja už mám túto jednu školu a ja už nejdem nikdy nič v živote iné robiť. Že nepríjmem nové výzvy, nové zamestnania, nové služby Pánovi. Čiže môže byť taká stagnácia, alebo sa rozhodnem, že príjmem starostlivosť, zodpovednosť o druhých a tak ďalej. Hej? Toto len tak stručne hovorím, aby sme sa dostali do nášho obdobia toho starého veku. A mňa to veľmi prekvapilo, že tento psychológ, volal sa Erik Erikson, so svojou manželkou,
prišli na to, alebo vymysleli, že seniorský vek má jednu veľkú dilemu. Neviem, čo by ste povedali, čo by to tak asi mohlo byť. V čom je najväčší ako keby taký boj v nás? V čom? Lebo už sa nevyvíjame tak, ako už máme aj starostlivosť, aj zodpovednosť, aj lásku, aj a tak ďalej. Ako? Áno, ide o zmysel života. Môjho, čo je za mnou. Je to zúfalstvo alebo integrita, zmysel. Čiže ľudia v starom veku, môžete si všímať ľudí okolo seba, buď majú teda celistvosť, teda integritu, že vedia, že to, čo som robil, malo zmysel, hej? Čiže integrita. To je také ťažké slovo, neviem, či ste sa s tým stretli v súvislosti s vývinom osobnosti, ale je to veľmi dôležité, aby sme vedeli, že pokiaľ mám radosť zo zmyslu zúfalstvo, toto je, že naplnená úloha v živote, alebo plnená úloha v živote, hej? Tak buď mám toto, alebo mám toto zúfalstvo, alebo mám naplnenú úlohu. A kým máme ešte síly, lebo vy ste tu a mali ste sílu prísť. Možno je kopu žien u vás doma, ktoré nemohli prísť a ktoré sú oveľa krehkejšie a ťažšie sa im, možno, že teraz si ťažšie vedia predstaviť, že či môj život má teraz zmysel, či teraz môj život plní nejakú úlohu. A čo nám Božie slovo hovorí, čo môžeme robiť do konca života? Modliť sa, oslavovať Pána. A ja vám tu prečítam nádherný príklad od Corrie ten Boom. Už ste o nej všetci počuli však. Corrie ten Boom bola v koncentračnom tábore a myslím, že jej tam aj zomreli jej sestrička. A áno, hneď to bude. Dobre, Corrie ten Boom mala mozgovú príhodu a po tejto mozgovej príhode bola paralizovaná. Ale snažím sa to rýchlo nájsť. A niekde som čítala, že ona už vôbec nemohla byť aktívna. Hej? Ona proste, jediné, čo mohla robiť, to bolo v tej knižke napísané, je byť a dôverovať. Nič nemohla robiť Corrie ten Boom. A v tomto stave povedala takéto vety, prečítam vám. Boh je rovnaký, aj keď my slabneme. Keď sa mení telo, schopnosti, život, Boh sa nemení. A teraz uvádza takýto príklad. Predstav si, že sedíš vo vlaku a vlak vstúpi do tunela. Nemáš v ňom svetlo. Zrejme v tej dobe to nebolo ako dnes, že automaticky hneď zapína svetlo. Neviem, ako to bolo vtedy, keď ona písala. Ale píše, že keď vstúpiš do tunela a nie je vo vlaku dosť svetla, toho prirodzeného, tak kvôli tomu nevyhodíš lístok a nevyskočíš z vlaku. Ticho sedíš a dôveruješ rušňovodičovi. Aj keď vchádzaš do tmy, do straty, keď nevidíš dopredu ani okolo, zostaň dôverovať Bohu, ktorý riadi tvoj vlak. A teda nemáme pre Boha niečo robiť v tomto veku. Nie je najdôležitejšie pre Boha robiť, ale v Bohu spočívať. Dôverovať namiesto strachu. A teraz takú peknú vetu povedala, že starosti nezbavia zajtrajšok jeho zármutku. Starosti nezbavia zajtrajšok jeho zármutku, ale vyprázdnia tvoj dnešok od jeho sily. Vyprázdnia tvoj dnešok od jeho sily. Dôvera nie je pocit, ale rozhodnutie. To nie je, že ja začnem uvažovať, či mám dosť okolností dobre a tak ďalej. Je to postoj srdca, je to reakcia na to, že som milovaná Bohom. Takže v tomto štádiu, keď sa nachádzame v tomto poslednom štádiu podľa tejto teórie nekresťanskej, tak máme možnosť ako kresťania ukázať, či máme svoju úlohu, svoj zmysel v Bohu. A musím povedať úprimne, že ma veľmi vystrašilo, keď som videla niektorých seniorov, ktorí v starom veku sa manželia tak začali hádať,
tak sa začali neznášať, že to s nimi neveriaca rodina nevedela vydržať. A prečítam vám úryvok zo sociálnej siete. Môžem ešte, Jarka? Akože mňa to fakt, ma to prekvapilo. Nie to bude. Sme to dali. Momentík. Už to bude. Ja verím, že to mám niekde tu. Ešte raz. Pýtal sa nejaký mladý človek na Facebooku ľudí, že prosím vás, že chcel by som si overiť, či to je nejaký celospoločenský fenomén alebo niečo ako dôchodcovský syndrom, alebo mám len smolu na moju rodinu, že v poslednej dobe sú moji rodičia čím ďalej tým agresívnejší. Hej. Nejde o fyzické násilie, ale robia toto. Nulová komunikácia. Odmietajú riešiť problémy. Namiesto toho útočia. Sú panovační. Keď nie je po nich, je oheň na streche. Neustále posudzujú, na všetko nadávajú. Dlho som to bral ako fakt, až potom som to uvidel, keď bol odcestovaný a vrátil sa, že to nie je normálne. Prosím vás, máte niekto podobný pohľad? Zmenili sa vaši rodičia po odchode do dôchodku? Že stali sa takými zatrpknutými ľuďmi, s ktorými sa nedá konštruktívne rozprávať? No a teraz mu tam ľudia odpovedali a jeden človek napísal, že to sú aj výnimky, ale ostatní, áno, môj otec sa úplne zmenil, že stále sa nudí, stále má veľa času, pozerá správy, všetko kritizuje, žije vo svojej bubline. Potom, že moji rodičia si to aj povedia, priznajú, že osprosteli, tak toto tam bolo. Ale to situáciu nejako nemení, nerieši. Nechápu nič, ich schopnosť učiť sa novým veciam je nízka, až nulová. Neustále sa rozprávajú, celé dni to o tom istom, sledujú susedov na chodbe, stále rozoberajú do detailov každú banalitu a o všetkom sa hádajú. Musím povedať, že som videla takýchto aj kresťanov. A preto o tom hovoríme, keď sme tu, že ešte máme šancu niečo robiť. Budeme zajtra o tých krokoch viac hovoriť. Čo s tým robiť, aby sme sa pripravili? Lebo keď už to nebudeme vládať, tak už sa nám ťažko bude niečo riešiť. Lebo psychológovia hovoria, že prečo sú vlastne ľudia takí panovační v starom veku? Viete prečo? Viete to zdôvodniť? Okrem toho, že teda je to aj hriech. Ale okrem toho, že je to hriech, je to aj slabosť tela. Keď som slabá, ako reagujem? Nie, že na niekoho skríknem alebo čo. Proste to sú také veci. My sme museli tiež rozdeliť našich starých rodičov, keď stará mama bola chorá. A mne to bolo tak veľmi ľúto. Ja som stále plakala, som to nevedela pochopiť, čo sa vlastne stalo. Ale tam boli aj iné tie zdravotné veci. Takže posledná taká oblasť, ktorú by som vám chcela teraz ukázať, je veľmi povzbudzujúce. Čítala som takú vzácnu knihu od jedného kresťanského poradcu a on preberá život človeka po dekádach. Takže prvá dekáda, druhá dekáda, v podstate to je podobné, ako je to tu. A ideme teraz k tej 5. dekáde, to je po 50-ke a potom k tým našim dekádam. Dobre, ešte môžeme chvíľku? Ale píšte, keď máte otázky, alebo hovorte, nech to nerečním tu len ja, lebo to nebude dobre. Takže dopoludnia sme mali o tom staršom, teda tom podzime, o tej jeseni alebo o tej neskoršej dospelosti. A to je vlastne obdobie povedzme od tých 50 rokov, kedy si ľudia, neviem, či ste aj vy tak prežili 50-ku ako môj manžel, ale ten bol úplne zhrozený. Že ja mám 50. Polovicu, minimálne, teda viac aj možno, polovicu života za sebou, lebo nie sa málo kto dožije stovky. Ale proste, že skoro každý človek pri tej 50-ke prežíva takú krízu, že cíti sa proste staro a začne rýchlo niečo robiť, venovať sa dietám a podobne. Hej? Ale prosím, každého po 50-ke tej dekáde, to je vlastne 6. dekáda, upozornite, že ešte ho to najlepšie len čaká. A teraz
V tejto knihe je niečo, čo moja dcéra s tým vyrukovala, keď ja ešte chodím pomáhať mojim vnúkom a tak. A ona, raz som taká upachtená, viete, čo je upachtený? Tak pribehla som k ním z práce a teraz, manžel doma, že čo on bude jesť a tak ďalej. Proste toto je obdobie, táto 6. dekáda, keď ste takí, volá sa to, že sendvičoví, čo, ľudia? Že robíte všetko možné na svete, tuto. Áno, že mám maminku, mám vnúčatá, deti, manžela, všetko, prácu. A teraz, že som prišla, ona hovorí, mami, ale to je potvrdené, že tá 6. dekáda je najproduktívnejšia dekáda v živote človeka. Takže som bola odpálkovaná, ale a dokonca teraz, lebo vzade je Angličan, ale jeho maminka, to čo bola misionárka, sa rozprávala o tejto istej téme s našou dcérou predvčerom a ona povedala, že v Anglicku, tak správne ako ste povedali, sa to najproduktívnejšie posúva už až po 75, keďže toto je najproduktívnejšie. Hej? Ja som zažila servírku veriacu, krásnu, staršiu, 83-ročnú pani, ona behala proste po tej reštaurácii s tými tanierami, ja som sa na ňu pozerala a množstvo iných profesí. Je to dosť dým dané, napríklad moja maminka išla do dôchodku 54-ročná. A ak raz vstúpite do dôchodku, tak sa vám úplne zmení ten život. A všetci títo odborníci odporúčajú, že z toho plného dôchodku skúsiť prejsť do buď polovičného dôchodku, alebo mať nejakú inú, menšiu prácu, službu. Až potom, po 90-ke, pozor, že povedať, teraz už môžem oddychovať. Takže, drahé sestry, áno. Ešte chcem povedať, že ak ste tu niekto, je tu niekto, čo ešte nedovršil 60-ku? Dobre, takže tieto ženy, vy sa prosím máte pýtať, aby ste teda sa nebáli tej 60-ky, dobre? Že 5 takých, najdôležitejšia otázka, že kto je pre mňa Boh? Ale naozaj, úprimne. Či je on pre mňa nejakým základom života? Či je napríklad viničom? Či je živou vodou? To sa dá zistiť každodenne, ako žijeme. A potom 5 otázok si tieto ženy majú klásť v tomto veku, hej? V tomto 50 až 60. Prečo som vlastne tu na tejto zemi? Hej? Akú zmenu mám urobiť predtým, než odídem z tejto zeme? Čo si myslím? Mám takto dožiť? Ja som sa túto otázku seba pýtala, lebo ja som bola workoholička. Neviem, či viete, čo to je. Doslova som žila z práce a takto. Žila som z toho tak, že to vám vytvára také hormóny v tele ako drogy. Na tom ste dopamíne závislí. A ja keď som nemala nejakú veľkú výzvu v škole, ja som sa cítila normálne zle. Som sa normálne musela tak uvedomovať pred Pánom, Pane, chcem ja takto a mám takto ja žiť? To predsa vyzerá byť ako úžasný služobný duch, ale to môže byť úplne mimo. A jedna kolegyňa raz, ako som bežala na autobus dole schodami a ona ma tak zastavila, že ahoj Danka, tak pomaličky, milo. A ja, že ahoj. A ona mi ešte stihla povedať, ty stále niekam letíš. A vtedy som dostala takú lekciu od Pána. Toto nechcem žiť. Aby moji kolegovia, ktorým som tam, tí neveriaci, mi museli povedať, že ja stále niekam bežím. Tak vám to tak, sestry, vyznávam ako hriech. Nechcem to robiť a tak sa mi to stáva, že upadnem do toho. Takže tých 5 otázok pre 50-tničky. Prečo som na zemi? Akú zmenu chcem urobiť predtým, než odídem z tejto zeme? Ako uskutočním tú zmenu? Ako? Koho k tomu potrebujem? Možno, že naozaj niektorí ľudia sa presťahujú, niektorí sa odovzdajú Pánovi do služby. A ako dlho chcem, aby táto zmena oproti tomu, čo teraz je, trvala? Kedy to chcem uskutočniť? Hej? Čiže prvá bola Boh, prečo som na zemi, akú zmenu chcem urobiť, či ju treba urobiť potom, asi to sú 4 otázky, ako dlho chcem, aby to trvalo. Lenže teraz sme sa dostali do nášho obdobia, prepáčte vy, mladušky, ideme do tohto nášho veku a tam máme veľa otázok. Ja len tak stručne poviem a skúste meditovať o nich chvíľočku, dobre? Čiže teraz sa ocitávame v tomto období 60 až 70 v tejto dekáde podľa tohto kresťanského psychologa. To je vlastne 7. dekáda, 60. naše roky. A naozaj hovoria, že teda bývalo to tak, že to bolo najproduktívnejšie obdobie a ja sa tak naozaj cítim. Ja sa cítim veľmi šťastná,
že naozaj ešte vládzem a môžem robiť veci, ale zároveň, pozor, aj títo sa cítia možno, že produktívni, ale v našom veku, v tomto veku, si plno uvedomujeme, že zajtrajšok nemáme zaručený. Títo si to tu neuvedomujú, tí proste sú efektívni, ale my si uvedomujeme. My sa každý deň s manželom lúčime, ako keby sme sa nemali stretnúť. On vždy povie Deo volente, ak Boh dá, keď sa dnes stretneme. On má 72. A mne to tak vždy až hrkne v kostiach. A je to memento mori, myslí na smrť, ale my si vždy povieme, Pane, za každú minútu života, ktorý môžeme spolu tráviť, ti ďakujeme. A skutočne sa to učíme. A nehovorím, že sme to vyhrali, ale aké otázky si kladieme teda v tomto veku? Hej? Toto je tá najdôležitejšia pomoc pre túto dekádu. A potom vám poviem stručne pár bodov, ak mi ešte Jarka dovolí, ale už som hodinu. Mrzí ma tento môj time management, to nikdy nezvládam. Ale ak niekto potrebujete odísť sestričky v pokoji, neurazíme sa. Tieto ženy, čo sme tu, pre nás je najdôležitejšie vedieť sa seba uvedomiť a povedať si, už sa nepýtame, že koľko rokov som žila, ale ako dlho budem ešte žiť, to nás stále napadne s manželom, lebo za 10 rokov môj manžel bude mať 82 rokov. A je to rozdiel 72 a 82. A ja budem mať po 75-ke. To je rozdiel. Čo chcem tých 10 rokov urobiť? A tieto otázky si kladiem znovu. Prečo som tu? Prečo ma Pán nechal žiť? Prečo? Čo chce odo mňa? A teraz aj také praktické otázky. Aká je moja taká najväčšia silná stránka? Aké obdarovanie, inými slovami? Aký mám dar, ktorý som nestihla ešte využiť? Ako to môžem maximálne tento dar využiť? Čiže aká je moja silná stránka? A povzbuďte aj vašich doma, keď máte rodičov. Pozrite sa na nich tak. A ja mám maminku 86-ročnú, má Alzheimera a vždy, keď idem za ňou, sa s ňou modlíme a ja sa vždy rozmýšľam, Pane, čo? A ja vždy pozbudzujem, maminka, to, ako znášaš veci, to je svetlom pre Pána a jej sa vtedy tak rozžiaria oči. Proste ona vníma tú svoju úlohu. Potom, čo ma nikdy neunaví, čo rada robím, čiže nielen čo je moja silná stránka, ale čo rada robím a ako môžem tým niekomu poslúžiť. Niekto naozaj rád pečie, niekto naozaj rád píše. Moja maminka písala pozdravy všetkým ľuďom, ktorých poznala, na meniny, na narodeniny a ona to milovala. Alebo ďalšia otázka. Ak by som mohol urobiť 3 veci v nasledujúcich rokoch, nasledujúcich 2 rokoch alebo v nasledujúcich 2 mesiacoch, ktoré by naozaj spôsobili nejakú zmenu v mojom okolí. Čo by to bolo? Ak by som mohla urobiť 3 veci, ktoré by zmenili 50% môjho okolia. Čo by to bolo? Existuje niečo také? Tak ja napríklad viem, ja stále zvažujem, kedy mám odísť do toho dôchodku, hej? A ja napríklad, keby som teraz odišla, viem, že napríklad ohrozím katedru teológie, tak ja to stále tak vnímam, že aj moja dcéra, hovorím, Dašik, ja chcem byť s vami. Ja jednoducho chcem byť s vami, ale cítim, že ešte je moje povolanie chvíľočku tam. A oni to pochopili, ja som za to veľmi vďačná. Ďalšia otázka. Ak by som mal urobiť iba jednu jedinú dôležitú vec na budúci rok, čo by to bolo? Hej, že trošku tak sa skonkretizujem. Alebo ak by som mal neobmedzené financie a dostatočné vzdelanie a ak by som vedela, že nezlyham, čo by som robila? Môžete to dať keby. Hej? Nemusí to byť reálne. Ak by som naozaj mala financí, koľko by som mohla mať, mala by som všetko potrebné vzdelanie a vedela by som, že to by pomohlo niečomu. Čo by som urobila? Podporila by som niekoho, nejakú službu, nejaké rádio kresťanské. Proste čo by to bolo, lebo môže sa stať, že to budú úplne iné veci. Sú ľudia, ktorí podporujú športové týmy, sú ľudia, ktorí podporujú školy, hej, ale treba vedieť, čo je tá vízia, hľadať tú víziu od Pána cez takéto ako keby okrajové otázky, alebo ako to mám povedať, také, čo nie sú priamo smerované na Bibliu, ale sú na môj život. Alebo aké 3 hlavné roly by som ešte chcela plniť? Aké 3 hlavné roly by som ešte chcela plniť, keby som si mala vybrať? Lebo zatiaľ mám pocit, že všade, kde ma posúvajú, tak niečo plním. Ale naozaj
tým sa pripravujem na tú neskôršiu starobu, že sa tak rozhodujem pred Pánom a hľadám, Pane, čo je moja rola? Ja už pomaličky nebudem taká dôležitá. Určite nie v živote mojich detí, že ja ich nebudem vychovávať a opatrovať a ofúkavať. Možno, že už aj vnúci vyrastli, ale čo je moja úloha? Čítali sme na tých sociálnych sieťach, že ľudia prestávajú aktívne žiť a ostávajú doma a pozerajú televízor, alebo sa umárajú, že im zmrzol nejaký strom. To sa nedá ovplyvniť. Musia to byť veci, ktoré ja viem ovplyvniť. Aké merateľné veci chcem mať? Aké 3 veci chcem mať, ktoré sú pre mňa kľúčové? A čoho sa viem vzdať? Alebo ktoré 3 veci by som chcela zanechať ako moje dedičstvo? Alebo ktorí sú takí 3 ľudia, ktorým by som vnímala, že mám pomáhať, či duchovne, materiálne, proste. Preto to hovorí ten autor o 3, lebo vieme, že sa naše síly aj financie scvrkávajú. Keď prestanem pracovať, tak sa to scvrkne. A kto by mohol byť ešte môjim tútorom? Táto otázka sa mi veľmi páči, že kto mne ešte môže radiť? Hej? Takže toto sú otázky ľudí od 60. po koniec 60. rokov. Poďme krátko ešte o týchto 2 ďalších dôležitých obdobiach. 70 až 79 ročné. Ste tu niektoré 70 až 79 ročné. Dobre, takže teraz budeme hovoriť 70 až 79 ročné, kratučko, ale dôležité. Toto obdobie psychológovia hovoria, že v tomto období, to napíšem sem dole, že hlavná otázka, že je kto to bude robiť po mne. Také nástupníctvo. Kto po mne to bude robiť? Alebo keď som začala možno nejakú službu, to už úplne vykape po mne. Čiže hľadať si nasledovníkov, mentorovať ich, učiť ich. A učiť môžeme máme jednu sestru, ktorá učila až do svojich 95 rokov. Niekoho online, možno 1 človeka, 2. Je to proste proces, ktorý môže pokračovať aj vtedy. V tomto veku je dôležité, neviem, píšete niekto spomienky, svojej vlastnej spomienky, život, nahrávate. Sa odporúča nie len pre tú najbližšiu generáciu po vás, ale aj pre tie ďalšie generácie. Tam zachytíte toľko vzácnych okolností života, ktoré si oni už nikdy nebudú vedieť predstaviť. Takže odporúča sa písať si tie spomienky aj duchovné. Dávať určite na poriadok poslednú vôľu. Všetko vysporiadať a možno postupne odovzdať moji rodičia, keď ocko dosiahol 85-ku, dovtedy si robil sám financie, tak som išla s ním do banky v tento deň na jeho narodeniny a vybavili sme, že som to začala robiť ja, ale dá sa to samozrejme aj skôr. A samozrejme, v tomto období, keď sa pýtam, že kto to bude robiť po mne, stále nezabudám napríklad na svoje duchovné zdravie ani fyzické zdravie. Ja sa musím hýbať, pokiaľ sa môžem, sa musím hýbať. To je moja zodpovednosť. Že pôjdem na krátke prechádzky alebo po izbe, keď vládzem, keď môžem, tak sa premôžem. Dobre? A teraz poďme 80 až 89. Sestry, prepáčte, že tak krátko, ale ani v tej knihe o tom viac nebolo. Chcete niektoré z tohto veku, 70 až 89, povedať nejakú ďalšiu radu? Povedzte niekto, ktoré máte toto, že si žijete po 70-ke, pred 80-kou, akú radu by ste poradili? Je tu niekto? Vy ste tu už staršie, však tak... Áno? Nebojte sa. Áno. Áno. Aha. Mhm. Výborne.
Áno. Ale že třeba jak je dobrý chodit sloužit tady těm lidem, zvlášť když jsou nemocní v podvečer, třeba mezi 5. 7. že takový to sklidnění tohodle, ty obavy, které jsou v těch lidech na shromáždění a jak je hezký nadzvednout jednotlivý problémy i se nad tím třeba usmát a pomoct, že to je, Ďakujem. to nepřipadá jako služba, mně to připadá, že to je za odměnu. To je krásne. Sestrička, veľmi pekne ďakujeme. Ja ťa teraz trošku stopnem, alebo vás, len kvôli tomu, ale veľmi sa teším, pochopili sme to. My stále môžeme tým druhým ľuďom slúžiť, vidieť druhých ako niekoho, komu môžeme slúžiť, za koho sa môžeme modliť. Ak ste tu niekto po 80-ke, no tak to máme teraz tu na veľký dar, že máme 80 až 89 ročné. Sestričky, prečítam vám krátko 3 body a môžete dodať, ak Jarka ešte dovolí, že môžu dodať. Toto je obdobie, ktoré nazývajú títo kresťanskí poradcovia, že obdobie krehkosti, že sme blízko k pošmyknutiu sa, šmykať sa. Hej, že napríklad máte led, ako sa to povie? Ľad. Áno. A že teraz posoliť si, než na to idem, hej, aby som sa nepošmykla. To znamená, musím byť opatrná, musím vedieť, že musím počítať so svojím zdravím. Mám hranice, ktoré musím stále brať do úvahy, ale mám stále veľa, čo môžem druhým ponúknuť. A tu píšete autori, že konečne ale môžete relaxovať, mali by ste oddychovať už. Môžete už ísť do čiastočno aj úplného oddychu. A môžete sa tešiť z toho veku, že tešte sa z každého jedného dňa a samozrejme sa snažte udržiavať to svoje zdravie. Čo sa tohto veku týka, títo ľudia trpia jednou vecou najviac, že veľa ľudí okolo nich zomiera. A to už zomiera aj v mojom veku, ale to je najsmutnejšie, že stále prežívajú smutok. Stále častejšie môžu vidieť smutných ľudí, chodia na pohreb, ale na druhej strane vy môžete tých ľudí povzbudzovať, tých pozostalých. Čiže je to stále častejšie povzbudzovať rodinných príslušníkov. A ešte tu je taká dôležitá vec. Samozrejme, čo s tými financiami, ktoré možno ubúdajú, treba vedieť, kto sa o mňa postará. Čiže nejaké redukovanie výdavkov, uskromniť sa pred Pánom, dokázať, koľko môžem investovať, ja neviem, do niečoho ešte a čo budem potrebovať, aby som mohla, povedzme, zabezpečiť svoj pohreb a podobne. To si ľudia väčšinou už dneska riešia skôr. Ale je dôležité, aby tá krehkosť nebola zábranou tej vašej službe druhým. Tak povedzte, drahé, tri a tu sú nejaké 80-ničky ešte. Tak, sestričky, máte nejakú radu pre nás, čo ešte len čaká, možno, ak Pán dá? Tak môžeme zatlieskať Pánovi. Sláva Pánovi. A že moje děti mě zabezpečily, takže když jsem je měla malý, tak jsem šetřila každou korunu. Dneska si můžu dovolit, co bych si nikdy nedovolila. Ďaká Pánovi. Protože moje děti se o nás starají. A všechno prostě obětujou nám. To je úžasné. I díky dcerám jsem dneska na konferenci, protože to zaplatili. Sláva Pánovi. Ďakujeme Pánovi za vás. Krásne. Sestrička. No, tiež sa tešíme. Tak, sestry, my si toto napíšme, my mladší, lebo to je tá najkrajšia vec. Ďaká Pánovi. Máme 3 dcery a já jsem učila ještě před 2 roky na fakultě a mně se
jim určitým způsobem vlastně supluje někoho blízkého. To je úžasné. Ďakujem Pánovi, že to počujeme. Však nás to povzbudilo veľmi. Ďakujeme. Elenka? Tak ako vidím, ja som tu najstaršia. Oh. A ja to tak zvyknem žartovne hovoriť, že viete, koľko mám rokov? 17,5 do 100. Marie Rafajová má jednu báseň o starovek a v tej básni píše: vždyť jenom k viečnosti mládnem. Tak sa tešme, sestry, na to, že k viečnosti mládnem. A ja vyzývam všetkých nás, sestry, nehambíme sa za vek, lebo každý deň je dar od Boha. Amen. Zomierajú 20-tničky, 30-tničky, 50-tničky. Prečo by som sa hambila povedať, že mám 83. rok? Prečo by som sa hambila? Ja ďakujem Pánu Bohu a pripájam sa k sestre Ivke, že najnepríjemnejší človek starý je ten, ktorý nie je vďačný. Ufrflaný, uhundraný, nespokojný. Prosme už v mladosti za to, aby naše srdce bolo naplnené vďačnosťou. A potom budeme milí, láskaví. Takí, aj keď budeme v starobe a ležať na posteli, budú nás mať ľudia radi. Taká bola moja mamička. Joj, tešíme sa. Ja si uvedomujem, že sa tešíme veľmi, že ste s nami, že sme pretiahli. Dovolte mi povedať ešte dve vety. Keď máte niekto nad 90 človeka doma, staráte sa niekto, poznáte niekto? Toto sa obdobie po 90-ke nazýva spánok. Kedy to bude, ako dlho bude trvať, kým zaspím. A máte možnosť v tom spočinúť. A poznám jednu moju blízku príbuznú, ktorá si prijala a naozaj ako si ľahla, tak zaspala. A my sa môžeme modliť za to, ako budeme odchádzať. A ešte jedna taká veľmi zaujímavá vec, že vraj ľudia po 90-ke veľmi im dobre padne, keď ich voláte krstným menom. Lebo mám takú báseň, ale nejdem, lebo sa zdržiavame, by som zdržala prestávku. Ako jedna žena píše, že už ma nikto nevolá mojim krstným menom. Volajú ma babka, stará mama. Nikto mi nepovie Mini. Tak ja s mojou mamičkou som to minule skúsila, išla som za ňou a som jej povedala: maminka, však ťa maminka volala Gitka, Gituška. A ona začala plakať a usmiala sa, lebo to počula po 40 rokoch možno, neviem, alebo nie 40, lebo keď ocko zomrel, to preháňam, vtedy jej on hovoril. Takže nebojme sa volať krstným menom a každého starého človeka po 90-ke berme ako, že potrebuje nejakého svojho sprievodcu, advokáta. A posledná myšlienka, keď budete mať týchto ľudí, tak veďte ich 5, alebo máme ich viesť, ja sa tiež učím z tej knihy. Toto sú myšlienky toho brata, keď bol v hospícii. 5 slov, ktoré by ľudia mali povedať, než odídu k Pánovi. Prvé slovo, alebo jedno z prvých, odpusť mi. A to sa my trénujme v tom. Vedieť, povedať, odpusť mi. Odpúšťam ti. Druhé slovo. Naučme 90-tničky povedať, milujem ťa. Mám ťa rada. Ďakujem. A dovidenia u Pána. Ďakujem pekne.